Vieš ako to je? Čistíš hard mode v bunkri alfa, nazbieraš dostatok itemov na to, aby si otvoril drop. Ideš na ten drop a padne ti granátomet. Za prvé máš šťastie, ale za druhé môže ti napadať taká otázka, že kde vlastne ten granátomet využijem, pretože má to vysoký damage, je to vzácne a kde ho využiť efektívne. Presne to vám dneska ukážem a ukážem vám najlepšie miesto, kde využiť granátomet. Je to vo vlnách na policajnej stanici, kde sa práve nachádzam. Loadout na využitie tohto granátometu není vôbec lacný, upozorňujem. Loadout na to vyzerá nejako takto. Aj toto by som povedal, že je ešte celkom skromné. Treba vám na to fakt veľa armoru, veľa zbraní. Neodporúčam mili zbrane, odporúčam strelné, pretože budete tam prichádzať veľa o armor, keď budete mať mili zbrane. Ja sa teraz presuniem ku waveám a hneď vám vysvetlím, čo vlastne idem robiť. No, takže ja sa momentálne nachádzam už v oblasti, kde si na seba môžeme púšťať wavy. A teraz vám to vysvetlím skrátke. Wavy bez granátometu sú celkom ťažké na čistenie, ale s granátometom sú relatívne jednoduché, ale na rozdiel od predošlých videí, v tomto videu je dosť dobré si všímať, ako jednotlivé veci robím, pretože pri tejto taktike na vlny je to celkom zložité a je celkom jednoduché pri tejto taktike zomrieť, pretože sa môžete odpáliť sami. Prvé vlny, kde nie je toľko zombíkov, budeme zabíjať ručne bez granátometu, pretože tu ten výstrel je zbytočný. Pri neskorších vlnách, kde už tie vlny sú väčšie, sú tam silnejšie zombíci, rýchlejšie, je tam viacej zombíkov, ktorí dávajú vysoký damage. Ten granátomet už je využiteľný a ukážem vám ako. Takže môžeme zapnúť prvú vlnu a prvé vlny budeme čistiť úplne normálne ručne. Toto sú úplne jednoduché vlny, ktoré vyčistíte vlastne hneď. Tretia vlna. Už sme na 5. vlne. A vidíte, tu som silnejší, mám už zombíka. Po tejto vlne už vlastne môžeme začať využívať ten granátomet, pretože už vidíte, že tie vlny sú celkom náročné. No a teraz ako ste videli, od nejakej tej 6. vlny, lomeno 7. už tie vlny sú v celku ťažké a už tie zbrane sa minajú celkom rýchlo. Takže teraz, keď nás nabehnú zombíci, tak sa malými zombíkmi necháme hitnúť. Odbehneme si ďalej a vystreľme granátometom. Hneď ukážem názornú ukážku. Niečo takéto. A týmto vlastne eliminujeme väčšinu zombíkov. A zvyšok dorazíme glokom. Presne takto. A toto budem opakovať vlastne každú vlnu. Ako náhle vidíte, že sa vám ničí armor, tak ho vymente hneď. Kvôli tomu, že ak náhodou sa vám ten armor zničí počas toho fightu, tak máte dosť problém, pretože sa môžete odpáliť úplne jednoducho. Ako vidíte, ten shot je celkom ťažké trafiť, ale keď to vychytáte, tak je to v celku jednoduché. Niečo takéto. Môžete v tom granáte aj ostať, ale to už je čisto osobná preferencia. Dá sa tomu aj vyhnúť, ale ak ste si istí, tak to môžete vlastne zahrať aj tak, že v tom granáte ostanete, pretože v týmto armoru vám to ubere len nejakých 50, takže ak sa predtým vyhýlujete a stihnete vystreliť, tak by ste mali byť vlastne v pohode. Takto. A zvyšok dorážate vlastne. Títo rájati vás budú dosť zdržovať, pretože keď si dávajú hore štít, tak nemôžete vlastne cez nich prestreliť. Ako vidíte, už teraz mám modrú kartu a granátomet mám ešte na vysokej durabilite.
Toto bola úplne jednoduchá wave a veľmi rýchla. Tuto som to mal tesné, ale dá sa to. Dokým ste, ako vravím, dokým ste dosť vyhylovaní, tak to prežijete. Druhá zelená karta, tretia dokonca. Takže ľud tu, na to, že používate vlastne len ten granátometer, ľud je tu veľmi dobrý a oplatí sa to. Nikde inde ten granátomet neviete využiť asi tak efektívne ako na policajnej stanici na týchto wavách, takže veľmi to odporúčam. Tak. Tiež veľmi rýchla wave, veľmi jednoduchá a už ako vidíte mám tých tiketov celkom štedro a naozaj to trvá len chvíľu. Taktiež, keď sa vám míňa zbraň, tak si ju vymente ešte predtým, ako sa vám zničí úplne, pretože to isté ako s armorom, ak sa vám to zničí počas fajtu, tak máte celkom veľký problém, pretože nebudete mať čas si to vymeniť a takto vlastne keď máte tú waveu vyčistenú, tak si môžete pripraviť všetko ako treba a môžete ísť kľudne do ďalšej wavy. No a tu máme Riot zombíka, ktorý ale ho zničí veľmi rýchlo. Sme na 17. vlne. Naozaj veľmi rýchle. Ešte raz budem varovať pred jednou vecou, keď toto budete robiť náhodou cez telefón, pretože ja teraz cez telefón nehrám, ja som cez emulátor. Cez emulátor, ako vidíte, aj keď mám celkom decentný počítač, tak ten granátomet vám vie celkom dosť zasekať hru. Takže na telefóne to môže byť celkom problém, ak vám to začne tak sekať, že vám môže aj padnúť hra, alebo tá hra bude neovládateľná. Takže premyslite si, či na to máte ten telefón lomeno počítač, premyslite si, či vás to náhodou nezabije úplne zbytočne, či vám to vôbec pôjde. Ale ak vám to pôjde, tak určite to odporúčam a skúste to. Ďalší zelený tiket. Už mám skoro stack normálnych tiketov. Tak, ďalšia vlna z kolena. Ako vidíte, ešte mám kúsok durability a už mám 51 hnedých tiketov, 7 zelených a 4 modré, čo je úplne neskutočný loot. Na to, že na to používam vlastne iba jednu zbraň a toto je tretia zbraň, ktorú používam, takže naozaj sa to oplatí. Vymením si armor kvôli tomu, aby mi ho nezničili počas fightu. Tak ako vidíte, granátomet sa mi zničil a to znamená, že toto bola vlastne posledná wave, ktorú som prešiel. Ako náhle dáte v týchto wavách surrender, tak keď chcete tie wavy zapnúť znovu, musíte sem dávať electronic circuit. Ale ak náhodou vychytáte policajný event, tieto eventy väčšinou zahrnujú to, že keď dáte tento surrend, tak jedno pokračovanie máte zadarmo, že môžete to prerušiť a môžete pokračovať potom a nemusíte dávať tento elektronický circuit. Ale keďže chcel som toto video natočiť a nechcel som čakať na ten event, tak som to spravil tak, že išiel som sem aj bez toho eventu, ale tento event sa neodráža na loote, loot je furt taký istý. Samozrejme záleží aj na šťastí, akože je to určené čisto na tom, aké máte šťastie. Väčšinou loot vyzerá nejako takto, ako tu vidíte. A ku koncu tohto videa si otvoríme teda tieto 4 modré boxy. Ešte je vzácnejší box, ktorý je fialový, na to vám treba fialovú kartu. Tu máte obrázok, lenže táto karta je veľmi vzácna, samozrejme je to najvzácnejšia karta, akú môžete dostať. Väčšinou tieto karty sú viacej z eventov ako zo zombíkov. Zo zombíkov sa mi ešte asi nikdy nestalo, že by mi padla fialová karta, aj keď sa vidí, že je to možné. Chcel by som opraviť tento statement, ktorý som povedal, pretože je to úplná pičovina. Ozývam sa vám takto až postprodukčne z editu. Fialová karta podľa zdrojov, najvernejší zdroj asi, aký viete nájsť, je Lazion Earth Wiki. A podľa zdrojov a skúseností hráčov je prakticky nemožné dostať fialovú kartu do zombíkov, takže jedine, kde ju môžete dostať, je skutočne len z tých eventov, alebo si ju zameniť za 10 modrých kariet. Ale nezamenil by som tých 10 modrých kariet, pretože tá fialová karta je prakticky úplne zbytočná.
bezpečná, dokým nepotrebujete nejaké fialové upgrady, takže radím vám, radšej si otvorte tých 10 modrých ako jednu fialovú. Ďakujem. Ale tieto modré vám padnú častejšie, ale tiež sú veľmi vzácne. A loot z týchto modrých krét vyzerá nejako takto. Ako vidíte, nejaký modrý blueprint, 8-čkový scope, zbranie, equipment, nejaké elektronické súčiastky. V druhom boxe máme ďalšie dve shotguny. Shotguny sú úplne parádna vec do bunkru Alpha. V ďalšej boxe máme ďalší modrý blueprint na Glock, ktorý už ale mám. Ako vidíte, tento loot je veľmi decentný. Takže tu som vám spravil taký nejaký výcud z najlepšieho lootu, ktorý som tu dostal. To, čo som dal za slovo, že výcud, to jak mi zajebalo. Tento trik trvá spraviť dokopy možno 10-15 minút a ako vidíte, máte z toho toto, čož mi príde ako profit. Máte tu najlepšie veci z tohto sú vás tie blueprinty, pretože stále to vám budú padať modré blueprinty, môže padnúť aj fialový, je to samozrejme vzácne, ale môže. A máte tu veľmi dobré upgrady na tie zbranie. Máte tu, ako vidíte, ja tu mám upgrade na tento Glock, ktorý už ale mám, ale pre ľudí, ktorí ho nemajú, je to úplne parádna vec. A celkovo túto lokáciu aj s týmto lootom a keď sa zamyslím nad tým, že čo všetko sa na to použil, je asi najlepšie, akú môžete mať. Je to absolútne jednoduché, lenže na začiatku videa som spomenul, musí vám z dropu padnúť granátomet, pretože z dropov vám väčšinou budú padať veci ako C4, ktoré sú samozrejme tiež úplne luxusný loot, ale C4 môžete použiť na raidovanie a raidovanie nie vždy je dobré, ale toto na rozdiel od raidovania budete mať vždy profit. Dokopy som minul 2 armorové sety, 2 glocky, 2 kalachy a stack a pol healov, medkidov, čož mi príde úplne primeraná cena za to, čo som tu všetko dostal. Dobre, to by bolo odo mňa všetko, čo by som vám v tomto videu chcel ukázať. Ako ste mohli vidieť, je to úplne jednoduchý trik, ktorý sa dá spraviť jednoducho, ale treba dávať pozor, pretože dá sa pri tom triku trochu oklamať, dá sa tam proste zapáliť, viete sa odpáliť sám, ale ako som spomínal, stačí sa healovať, stačí vedieť, kedy vystrelí ten granát a ostatok je jednoduchý. Budem rád za nejakú podporu v komentároch, like alebo odber a chcel by som od vás, aby ste do komentárov napísali nejaké nápady, ako sa toto dá ešte zlepšiť, ako to urobiť efektívnejšie, lepšie, možno aj lacnejšie. Dobre, to by bolo odo mňa všetko. See ya.